som vám predstavil majiteľa tohto krásneho klubu. Kde sme to? Povedz nám. My vieme, ale naši diváci nevedia. Twister Moldava. Twister Moldava nad Bodvou, kde majú strašne krásne barmanky. Teraz by som poprosil jeden záber do baru. Áno, áno, prejdi to od hora dole. Super, vidíme, áno. A vrátime sa k majiteľovi. Spýtam sa ťa takto, keďže som tu strašne dlho nebol. Ako sa darí? No, v pohode. V pohode, ide to, hej? Ide to, pohode. Aký máš pocit dnešnej noci? Zatiaľ o ničom, ale tak dúfame, že dačo príde. A jasné, to takto býva všade a potom ľudia nie a nie odísť. Ešte zabudol som jednu vážnu otázku. Dokedy sa hrá? Dokedy? No, neviem, pokiaľ DJ vládze. Do bezvedomia teda, hej? No, mám sa na čo tešiť, jasné. Dúfam, že taká bude aj výplata potom. Keďže ako majiteľ tohto klubu máš právo si vybrať nejakú skladbu, ktorú ti zahráme behom noci, aj s klipom, pokiaľ budeme disponovať, daj nejaký dobrý hudobný tip z 80-tych, 90-tych rokov, keďže si stále aktívny disc-jockey, musím povedať. Áno? Pre mňa jednoznačne Vem. Vem? Vem. Go, go. Výborne, veľmi dobrý tip, tak to ťa môžem potešiť, máme všetky videoklipy od nich, ja ti vyberem ten najlepší, môže byť? Najviac, Curls Whisper. Curls Whispers. Výborne, inak mimo odchodom, to máme aj v ponuke na karaoke, neskúsiš? No, asi nie, asi. asi nie, no. Dobre, to už by bolo veľa. Ďakujem za rozhovor a tešíme sa, budete vidieť zábery z dnešnej noci, určite sa máte na čo tešiť. Ahoj! Môžeme spraviť s vami taký maličký, krátučký rozhovor? No, môžete. Dobre. Poprosím ťa, tvoje meno? Marika. A tvoja kamoška? Beata. Beatka! Beatka a Marika. Ja som sa dozvedel, že Beatka a Marika sú zatiaľ solo, hej? Ano. Bez priateľov, ktorí čoskoro prídu. No a kým prídu, ja by som navrhoval nejakú hudobnú lahôdku, ktorú by ste radi dneska v noci počuli. Máte nejaký hudobný tip? Zatiaľ ešte nie. Zatiaľ ešte nie. A spýtam sa takto, síce je to trošku také netaktné, ale predsa len, v 90-tych rokoch ste chodili na diskotéky, už vás púšťala mamina? Áno. Áno, výborne, pretože neviem, či viete, ale dneska si budeme hrať v prvom rade 90-te roky. Super potom. Super. No, skúsi spomenúť, čo ťa vtedy chytilo za srdce? No neviem, dačo od Aquy. Veľmi dobré, Barbie Girl môže byť... Výborne, ja ti prezradím ešte toľko, že to bude dneska aj s videoklipom, aby si si mohla zaspomínať. Chceš to aj niekomu venovať? Kamoške. Kamoške Beatke. Áno. Tejto Beatke, aby sme vedeli, hej. Čo ty na to, kamoška ti dala zahrať? Ďakujem pekne. Ďakuješ pekne. Dobre, babi, takže vám prajeme príjemnú zábavu a ešte jedna otázka. Zúčastníte sa aj karaoke súťaže? Neviem, keď budem pripitá asi, hej. Čo piješ? Gin tonic iba zatiaľ. To vážne? To pijem aj ja? Dávaj, na zdravie! Dáme si na zdravie. Ahoj! Čau! Čau! Dobre, ďakujem za rozhovor. Nejakú pesničku, ktorá by potešila celý váš stôl. Takže Queen Radio. Radio Gaga. Áno. Queen. Áno. To není možné, ty si vtedy nemohla byť ešte na svete, keď sa to hralo. A to sa ti ľúbi? Mhm. Veľmi dobre. Vidíte, vážení a milí, aj mládež prichádza na to, aká dobrá muzika sa hrala v 80-tych rokoch. Takže, Monika, Queen, Radio Gaga a pre koho? Pre moju najväčšiu lásku Norka, k jeho meninám. K Norkovi k meninám. To je tento muž vedľa mňa? Ty si Noro. Ty máš meniny. Oh, všetko najlepšie Norovi k meninám. Od jeho najväčšej lásky. Moniky. Moniky. Dobre, Noro. Takže, ale potom musíte ísť tancovať, je ti to jasné? Pôjdeme, jasné. Dobre, ešte jedna trapná otázka. Kto z vás ide spievať karaoke? No, tak ja si asi radšej netrúfnem na to. Nie. A ja by som povedal taký Noro, keď už dneska oslavuje meniny. Čo by si na to povedala? Mohol by skúsiť. Skúsime ho vytiahnuť. Dobre, po polnoci vám zverejníme zoznam skladieb, z ktorých si môžete vybrať. Takže Noro, maj natiahnuté uši, oslavuj a teš sa na Radio Gaga od Queenu a od tvojej priateľky. Ďakujem za rozhovor. Poprosím, tvoje meno? Stanka. Stanka? Áno. Výborne. A tvoje? Mariana. Mariana. Stanka a Mariana. Odkiaľ ste sem prišli? Čečejovce. Čečejovce. Čečejovce, ale hýbaj. To je tuším aj na mape, nie? No, to áno, je. To si pamätám. Babi, keďže ste medzi prvými na našej akcii, máte možnosť si vybrať nejakú skladbu, ktorú vám zahrám behom noci, aj so želaním, keby si chcela niekomu zaželať. Fajn, tak pre všetkých, ktorí sa tuto bavia, tak Love is in the air. Love is in the air.
Ja ti to sľubujem, že ti to pustím aj s videoklipom originálom. Vieš to? Ešte jedno želanie. Môžeš. Na Marka Morrisona. Mark Morrison. Áno. Return of Mac. Presne. Dobre, aj to bude s videoklipom. Veľmi dobre. Vidím, že viete, o čo tu dneska v noci pôjde? No. O 90. roky. Jej. Áno. Bože, ty máš oči. Prosím ťa, zober detailne slečne oči. Nádhera. Dobre, takže babi, obidve skladby sľubujem. Hej, keby som náhodou pozabudol, príďte mi zaklopať. Dobre, není za... Tak Čečejovce, hej? Čečejovce, áno. Ty brďo, tu je šampanského. Kto oslavuje? Kto oslavuje? Vy dvaja? Super, jak sa voláš? Mao. Mao, čo oslavuješ? Titul. Titul. Čo si získal? Bakalára. Bakal... Vážne? No to... Tak to ti musím zagratulovať, všetko najlepšie. Ja si už dávam. Tito, počúvaj ma, keď už si bakalár, ja ti gratulujem, môžeš si vybrať nejakú skladbu, ktorú ti dneska zahráme. Daj. Čo je? Čo si dáme? Je to na tebe, veď ty si bakalár. Hatva na tež úton. Ešte raz? Hatva na tež úton. No. Aj to, čo bože, gratulujem ďalšiemu bakalárovi. Je to tu dneska samý bakalár, ako vidíte, vážení diváci. Chlapi, viete o tom, že dneska máme 90. roky, 80. roky? Vy ste vtedy ešte ťahali káčera. Káčera, jasne. Ale určite si spomínate na nejaký hitík, Madonna, Jackson, Dr. Alban, alebo ja neviem, nič ma nenapadá, ale možno si spomenieš, daj? No jasne, ten, čo mu odpadáva nos, nie? Áno, presne tak. Takže Jackson, hej? No, dajme tomu. Dobre, takže bude to aj s videoklipom pre čerstvých bakalárov, môžem to tak povedať? No, jasné. Dobre, chlapi, Jackson pôjde iba pre vás. Yeah.
Žáže! Together.
Bye.
a si vychutnávate legendárnu vianočnú vec. Blíži sa aj korunovanie najstaršieho účastníka dnešného oldy, ktorý pochádza z Talianska. Až skôr sa rozhodnú.